Takže ja tu teraz idem otvoriť. Chceš pomôcť? Vieš čo, radšej nie, podrž. Už viem ako. Dobre, je to. Braníko má takúto metlu. Baránu naloženú metlu. Brutálna. Ja som sa tu len takto, áno, tískam pri stene, lebo ja sa tu strašne bojím, lebo ja mám veľký strach z výšok, áno, od kvap. Kto by náhodou nevedel, tak v holubníkoch sa chovali poštové holuby. To sa nehýbe. Nejde to. Ľudia, takže neišlo to vyťahnuť, rozhodli sme sa, že to odsvakneme. Dobre ľudia, už to je posledné toto vlákno. Magnet asi hodíme do rieky. Čau magnet, bye bye, čau. Dobre, a lano nám ostalo. Pozrite sa, čo tam je. Vidím správne? 50 halierov. 2, 3. Ok, menší fail. A, už ho vidím. Nie. Sú nejaké dosky železné. Čo tu ešte také? Pozrite sa, tu je normálne dážnik.